Pekný dobrý deň, krásny deň, vážení priatelia. Máme 18. októbra a stav figovníkov v našom figovníkovom raji je asi následovný. Oberáme z Fridy z Ronde de Bordeaux. Ronde de Bordeaux dostalo druhý dých. Takže akoby tretia násada nám začala dozrievať, takže sa na to môžeme pozrieť. Pozrime sa na to. Na koncoch Ronde de Bordeaux, ako keby bol jún, respektíve polka augusta. Tak nám pekne začína dozrievať RDBčko. A Frida robí radosť takisto. Tam nejaký sušený plot. Col de Dama ešte potrebuje pár dní, ale keby boli takéto teploty, tak nám ešte bude dozrievať. Listy sú ešte, dajme tomu, zelené. Takže ešte snáď tá fotosyntéza prebieha. Tak. RDB. Frida. Krása. Krásne nám to tu dozrieva. Krásne. A tuto máme tiež ešte jeden sušený plot. Nádhera. Ešte Col de Damu z tohto pohľadu. Nádhera. Nádhera. To sa mu asi nechtiac odlomil, alebo čo sa stalo. Tu máme dozretý plot. Hop. Red Baron. Red Baron. Red Baron. Tak. Nádhera. Takže z 18.10. Krásny deň prajem všetkým. Krásny deň. Užívajte.